Proč? Proč? Má volno, má tam svůj ruch. Proč? Ruka na stehno nebo něco, vole, a... Na stranu. Jo. Příště už to tady neukážu. Ne, v žádném případě, vole. To první auto, které jsem si vzal, tak jsem musel zavést ke kanclu. On mě zebral samráky, občanku chtěl. A kdyby věděl, jak je to smrt, tak občanku mu ani nedám. A varování, můžu. Ale... Prej. Zase nehoda? Kam vidíte? Do Lučence. Tak na vinici musíte jít. A stále do Krtíše, je tam nehoda, kamiony jdu vyťahovat teraz. Neprejdete. Fú, to už je třetí dneska, to je masakr. Na Lisabon najlepšie sa jazdí Rumunsko, Grécko, Bulharsko, Rusko. Najlepšie krajiny na jazdenie. A cez deň môžeš letieť ako chuj, fakt. A všetci tak chodia a není tam toľko nehod, podľa mňa. Však ja, čo som chodil pravidelne v toho Grécka minulý rok, však ja som nehodu tam nevidel. A som bol veľakrát. Veľa som pojazdil a lietali všetci cez tie dediny 90, tak ktorí posúvané obmedzovače na 100-110 na kamionoch a lietali ako trasy tak ďalej. Bola napravo? Hej. Koko, dobré, môžeš. Pič, nestihnem do práva. Stíháš ho, bo on ide pomaly. Ani možno, hej, stíham.
No, snížuje. To si vieš predstaviť. Takže ja len napríklad za bývanie v dome, ktorom som býval, tak mesačné náklady na ten dom boli 2900 eur. Hej, čo máš cca tých 75 000. To nehovorím o tom, že záhrada, bazén, jazero, hej. No, naozaj. A všetky tieto veci, jedlo, benzín, pes, všetky tieto veci, keď chceš ísť ešte niekam, hej, sa najesť, alebo niečo do toho príde, alebo tak, takže naozaj to bolo nastavené veľmi vysoko, no a zrazu sa prestalo tak zarábať, ale platiť si musel stále, hej. Ja som nikdy nebol ten človek, čo sa nejak akože zlákol a teraz všetko nechal tak, takže ja som sa to snažil nejak celé pozliepať a dávať dokopy a udržať tú hladinu, v ktorej to bolo, ale bolo to vtedy už veľmi náročné, pretože tam strašne veľa vecí, ktoré sme spolu robili, tým ako on sa to postavil, ako som zachoval, že proste som ja neviem, všetko sekol, ale už som nevedel, hej, tak sa to akože robilo veľmi ťažko. Možno som aj niekde v kútiku už vedel, že by bolo treba upustiť z niektorých vecí, ale tak, ale nechcel som si to tak akože priznať. A chcel som si povedať, že vždycky som zatiaľ všetko zvládol, no tak zvládnem aj toto a bude to OK. Tá situácia sa vyhrotila až tak, že naozaj boli zaplatené faktúry, kde nebol vyplatený nejaký človek a podobne. A už potom sa toho nakopilo, že dosť, tak som si povedal, na celé autoškole pro mě byly rozjezdy, aby to nechcípalo v křižovatce a všechno tohle, protože já jsem byl vyklepaný, ty vole, měl jsem stres a mi noha dělala tohle leva. Na spojce, vole. Takže jak jsem...
jak kočka po přechodu, ty vole.